Centrá nezávislej kultúry sa stávajú neoddeliteľnou súčasťou života miest. Tam, kde existujú, sú miestne komunity živšie a aktívnejšie. V Rimavskej Sobote by približne o 2 mesiace mohlo vzniknúť nové, nezávislé centrum kultúry Citadela. Je to projekt, ktorý vzniká tu v priestoroch spoločenskej sály historickej budovy Čierny orol na Hlavnom námestí. Tak momentálne sme vo fáze prípravy priestoru, to znamená, že snažíme sa nájsť nejaké zariadenie, materiálno-technické zabezpečenie, aby sme to tu mohli nejako zariadiť a začať aspoň provizorne fungovať. Takže by sme chceli aj toto cestou poprosiť, ak niekto má doma nejaké staré stoličky, stoly alebo nábytok, tak by sme boli veľmi radi, keby nám ním prispel na začiatok. Podporiť ho môžete nielen nábytkom. Crowdfundingová kampaň už beží, takže kto má možnosť, tak môže prispieť. Všetky podstatné informácie si nájde na našich sociálnych sieťach. Má možnosť si vlastne za svoj príspevok vybrať aj nejakú odmenu. Chystáme veľmi zaujímavé dizajnové vecičky, takže nebude to úplne zadarmo, ale samozrejme každý aj malý príspevok nám veľmi pomôže. Ak pôjde všetko podľa plánu, Centrum nezávislej kultúry by mohlo byť otvorené už v apríli tohto roku. Chystáme tu aktivity, ktoré poznajú ľudia už z festivalu Fraj. Môžeme povedať, že je to vlastne taký festival Fraj rozdelený do celoročnej činnosti, čiže návštevníci môžu očakávať kvalitné koncerty, divadelné predstavenia, výstavy vizuálneho umenia, čítačky, filmy, ale takisto aj diskusie na dôležité celospoločenské aj lokálne témy. Festival Fraj však bude pokračovať v nezmenenej podobe. Samotný festival Fraj bude samozrejme veľmi dôležitou súčasťou toho programu, teda aj tento rok sa uskutoční, môžem už prezradiť dátum, bude to 26. a 27. júla, čiže opäť ten posledný júlový víkend, takže všetkých záujemcov už teraz pozývame, ale samozrejme okolo toho bude množstvo ďalších aktivít, takže veríme, že aj na tie ďalšie podujatia si diváci nájdu cestu. Pre televíziu Rimava Katarína Smočná.